V tomto videu si ukážeme základný postup vytvorenia jednoduchej skrinky v modelári. Začneme výberom základného plošného a hranovacieho materiálu. Pokiaľ tieto materiály nie sú vybrané, položky skrinky a interiér zostávajú neprístupné. Pre rýchle modelovanie ponúka modelár základné typy korpusov, ktoré sa často používajú pri výrobe nábytku. Do vytvoreného korpusu teraz pridáme chrbát skrinky. Odsunutie chrbata vieme ukotviť na referenčnú dosku obalu. Referenčná doska sa zvýrazní červenou farbou. Toto pravidlo platí takmer pre všetky rozmiestnenia v modeli. Následne vložíme policu, keďže nemáme spojovací materiál pre policu, tak ho pridáme a polica sa prispôsobí rozmerom korpusu. Pridáme spojovací materiál pre dvere. Nakoniec pridáme dvere a získame základný model jednoduchej skrinky. Pomocou ponuky vizuálne štýly môžeme meniť spôsob zobrazenia modelu podľa toho, čo pri práci potrebujeme vidieť. Vytvorili sme tak jednoduchú skrinku a zároveň si ukázali základný princíp práce v modelári.